Anďo, čauko, ideme na to. Gumička na nohách, vlahu na chrbáte, flexory 12 krát striedavo, ruky popri tele, chodidla vo flexii, priťahujeme striedavo kolena k ramenám 12 krát, láhni si, neprehyňaj sa príliš v drieku, keď priťahuješ tú nohu, ale nemusíš byť nejako veľmi podsadený, ľahká neutrálna chrbtica s ľahkou lordozou je v pohode. Pokračujeme 15 unoženiami, kedy sa snažíme dostať petu vyššie ako je špička. Obidve nohy sú dopnuté v kolenách, ležíš, oddychuješ na bicepse. No a skús tam mať takú ľahkú rotáciu boku dopredu. Čiže 15 opakovaní, unožíš, podržíš 2-3 sekundy, dopni nohu v kolene a skúsiš to zadržať. Víš, že tam zadržanie žiadne nie je dolu, že sa tam gumička neuvoľní, ale zadržíš nejakú sekundu a pol, 2, keď si hore 15-15. Poďme na Supermana, na kolena a na lakte, do kríža, ruka, noha, skús naťahovať gumičku, ruka je tesne nad zemou v externej rotácii, palec ukazujúci hore do plafónu, chodidlo vo flexii, lordoza dreku sa nezväčšuje s tým zapojením z tých končatín, s tými končatinami, zadržanie je tam, keď 3 sekundy, striedavo 10 krát, zastav si, urob si. Pokračujeme push-up pozícii a striedavé priťahovanie kolien na 3 sekundy k lakťu, ruky šírka, ramien rozprestreté prsty, snažíš sa prstami uchopiť zem, no a druhá noha, ktorá čaká, je dopnutá v kolene. Pozeráš dole medzi ruky, 10 krát 3 sekundy držíš. Pokračujeme, PP dog, cikajúci pes, kolená idú hore, hlavne kolená, strieda, pojme do 20, minimálne 2-3 sekundy zadržíš, dobre? Ruky môžu byť mierne pokrčené, pozerá sa dole medzi ruky, že 20 cikajúcich psov, hlavne koleno ide hore. No, pokračujeme malinkými činkami, dáme si 4 polohy, 4 cviky, čiže prvé sú stojace činky, všetko ostatné leží nad hlavou, pôjdeme 10 krát, tam je ľahké zadržanie, potom máme v upažení písmenu T 10 krát, tam už to zadržanie trošku zrýchlime. Všimni si ramená, retrakcia sa tam nedieje, čiže lopatky sú odtiahnuté od seba a predné delto je veľmi blízko k zemi. Toto už ale robíme retrakcie, čiže tu máme dlaňami dolu vytočené ruky, ruky sú natiahnuté, prvá je retrakcia v lopatkách, zapaženie 10 krát, zadržanie je sa opäť predlžuje, čiže minimálne už tu 3 sekundy držíš, dobre, a robíme retrakcie. Ďalej máme vytočené ruky dlaňami hore do plafónu, máme prvé zdvihnutie činky a potom máme uloženie tej činky na kríže. Čiže zdvihneš, vnútorná rotácia ramena, podržíš to tam nejaké 2-3 sekundy a zasa ideš krok po kroku späť. Čiže prvé zdvihnutie, pokrčenie, položíš takto striedavo pekne, pôjdeme 10 krát. To máme zapojenie s činkami, toto si rob pekne pomaličky, dbajme na to, pracujeme na tých vnútorných rotáciách ramena. Posledné 2 cviky máme striežky, pôjdeme do štvornožkovej polohy, dáme si 5 striešok, zatlačíš zadok dozadu, dopneš nohy v kolenách, päty na zem, po 5 striežkách pôjdeme si sadnúť na päty s kolenami, s členkami, spolu s rukami za chrbátom, prstami vytočenými k nohám a budeme vytlačať trošku, takáto extenzia, vytlačať prsia boky hore, dajme si to 5 krát a to je dnešný warm-up. Dúfam, že sme sa dobre rozcvičili. Poďme na to. Part Ačko, máme 3 sety 4 cvikov. Máme tam jerky s 16 kilami, kettlebellmi, TGU máme s 24 a máme tam clean a squaty. Ideme na to, vysvetlím. Čiže jerk, jeden clean, čiže máme tam ten pres, ktorý ide cez pokrčené kolena a zdvihnuté pety, vypresuješ a opäť krčíš kolena. Čiže je tam taký double pokrčenie, aj keď príjmaš kettlebelly späť nadol, opäť krčíš tie kolena. Tu dávaj pozor, aby ťa neobúchali tie kettlebelly pri tom vypresovaní, trošku sa mi to tam stávalo. Skús dať dobrý pevný úchop toho madla. Dobre. A skús mať dopnuté tie lakte ako náhle už, že nech to nedotláčaš, nedovystierávaš tie lakte s tým vystieraním nôh do tej záverečnej fázy nad hlavou, ale už tie lakte sa dopnú, teraz už sa dopli a už dopnutými lakťami vystieraš nohy, dobre? Čiže skúsme to robiť technicky dobre, že máme tam aj to zdvíhanie piet, pri tom prvom prese jerk 10 krát. 24 kg kettlebell potrebujeme na Turkish get upy, dáme si veľmi jednoducho Turkish get up na každú stranu iba 1 krát, čiže dneska
skáčeme zo 16 z minulého týždňa hneď na 24, ale to boli double, dneska máme single a pekne si ho užij, pekne pomaličky, krok po kroku, pôjdeme jednu stranu, druhú stranu, no a budeme sa už pomaličky pripravať na 28 a dneska si dáme teda dokopy len 6 Turkish get-upov s 24 kg kettlebellom. Pristupujeme k tomu so všetkou vážnosťou, dobrá technika, dobrá forma. Takže to je Turkish get-up, 1-1. Máme clean a squat, čiže s 2 16-kami vždy urobíme clean, stop clean a jeden squat. Čiže stop clean znamená, že vždy tie kettlebelly položíš pred seba na zem a hneď svingneš dozadu. Všímaj si pri tých cleanoch, že už ten vertikálny plank sa udeje, poviem ti, teraz je clean a už je tam ten vertikálny plank a potom je tam už len dozaparkovanie tých kettlebellov, dobre, že buď tam výbušne, to je taký swing kvázi, jasné, potom pekne zatlačenie lakťov, príjmaš kettlebelly bez úderu, viem, že ich máš rozdielne, ale skúsme to robiť čo najlepšie, nech pracujeme trošku na tých cleanoch, budeme ich potrebovať cez zimu, čiže clean, squat, 5 krát, pomaly máš čas. Posledný máme dva kettlebelly, 16 a 24. 16 nám slúži na opretie, zapretie, oporu a 24 je ten pracovný kettlebell, s ktorým budeme robiť 7 a 7 opakovaní. Dobre, čiže omadlo 16 sa zapreš, robíš tam dobrú polohu, čiže tie nohy sú široko, kettlebelly sú niekde medzi prstami na nohách, hmotnosť tela môže byť ešte trošku viac výraznejšie na pätách, ako som ukázal, pritiahnutie lakeť, telu vypneš prsia, pekne predĺžená celá tá chrbtica, zadržanie 2 sekundy, 7-7, 3 sety 4 cvikov. Part Bčko, máme 3 sety 4 cvikov, máme tam marching, potrebujeme opäť gumičku, budeme robiť windmilly, budeme robiť hemis a jumping push-up. To už je také dokončováky. Čiže poďme na to marching, máme gumičku v strede chodidiel, 24 kettlebell, nadhodíš si cleanom, single kettlebell, čiže lakte pekne zatlačené dokopy, vypnuté prsia, máš tam taký hrdý postoj, kedy si vytiahnutý hore do plafónu, vypnuté prsia, pevný v strede, a pomerne rýchlo nezadržujeme, lebo chceme dať až 30 kolien striedavo. Tá dopnutá, alebo tá stojná noha chce byť pekne dopnutá. Dobre, čiže dobrý úchop, nech sa nám to po 10 príklad nezačne hrbiť, nezačne padať. Čiže dobrý kvalitný marching, 30 kolien. Windmill 2 16, čiže dostaňme jednu hore, druhá je tam vytočené rameno v externej rotácii a je tam ten kettlebell pred tou nohou, čiže opäť dávame tam dobrý hinge na stranu vystretej nohy, tá noha mierne pokrčená, neprenášame tam ani na ňu príliš hmotnosť. Je tam krčná rotácia, pozeráš sa hore za kettlebellom a dáme si 5 krát na každú stranu. Dobre? Čiže potom si to len prehoďme, máš čas, vypresuj si, nastav si nohy, chodidlá budú v šírke ramien. Dobre, jedno je vytočené viac ako to druhé, to vystreté je vytočené menej. Chodidlo na vystretej nohe, čiže začíname tam vždycky z plnej extenzie bedra, dobre, tam sa úplne vždycky spriam, dostaneš biceps vedľa ucha, ten kettlebell ide vedľa pokrčenej nohy z prednej strany a dáme si 5 windmillov na každú stranu. To je cvik číslo 2, hemis, budeme potrebovať nejakú tú stoličku, tam z kuchyne, tam si daj pekne petu, nám ťa to nebude tlačiť, ruky sú hore, nech to máme uvoľnené a nech tie hamstringy pracujú ako sa len dá. Podržanie 2 sekundy. Raz, 2, 3 alebo 3 sekundy zadok hore. Pôjdeme 1, 8 krát, 2-3 sekundy zadržíš a druhou. Vždycky tam máme aj to uvoľnenie tej pety, vidíš, a keď položíš zadok na zem, uvoľníš zľahka petu a zapreš sa, podržíš 2-3 sekundy, 8-8. Posledné máme jumping push-up, nohy sú trošku širšie, ale je o dosť širšie ako bedra. Nemusíme si tlieskať, nepobuďme celú rodinku, ale tak zľahka skúsiš tam sa odlepiť. Dúfam, že to nebude príliš hlučné. Dáme si jumping push-up 10 krát, 3 sety 4 cvikov, pekne si zacvič, kamoško.